Mne vyčítali delegáti, že niekedy som príliš taký, by som povedal, senzitívny voči hráčom, ale ja som mal vždycky rád tú komunikáciu s hráčmi. Hej, keď boli tí veľkí hráči, povedzme ako Zidane a rád ďalších, s nimi, keď človek viedol tú či už verbálnu alebo neverbálnu komunikáciu, oni hneď chápali, že aha, s týmto sa dá komunikovať a ja nebudem mu robiť zle, lebo ani ten rozhodca mi nechce robiť zle. Čiže tá červená karta je vždycky asi také až to posledné, čo rozhodca musí použiť. A ešte jednu vec chcem povedať, skôr než sa začneš pýtať, že som veľmi rád za toto pozvanie a aj kvôli tomu, Ľubo, že som bol na tribúne Prešovského štadióna, keď si mal ligovú premiéru v lete 1993, prvý ročník Slovenskej ligy. A bolo to fajn, takže aké sú tvoje začiatky? Chcel si byť športový komentátor, alebo... To je, a ja som chcel byť futbalista, samozrejme, mastili sme na dvore, boli sme veľká partia, viacero partií tam na Prostevskej ulici v Prešove, dokonca z jednej takej tej, my sme boli okolo Prostevská 1, Prostevská 3, plus naproti tomu proste vchody s párnymi číslami.